Dnes sa na svet pozrieme očami človeka, ktorý sa naň pozerá zase cez objektív fotoaparátu. Milan Maršalka, krásny deň želám. Takisto krásne želám a zdravím všetkých Ste sa tak zauračili. Čo zle hovorím, volačo? Nie, úplne je to všetko v poriadku, len som prvýkrát v podcaste, takže je to také trošku nezvyk pre mňa. Hej, zvyk je skôr sa pozerať cez fotoaparát, že? Tak. A ako dlho to už trvá, tento pohľad? Ceca 10 rokov, 12. A okrem iného, rozpoviem aj tento životný príbeh, sa pozeráte cez ten fotoaparát aj na operácie. A toto je pre mňa také celkom fascinujúce, že vy vidíte do toho zákulisia tých operácií. Ako to prebieha? Teda hovorím o operácii očí v neovízii. Jasné. Ono aj tie operácie v neovízii sa už trošičku zmenili, sú rýchlejšie, dynamickejšie aj vďaka tým technológiám, ktoré tam sú. Keď som fotil úplne prvú operáciu, teraz neviem, či to bol Maroš Kramar alebo Zuzana Tlučková, to bolo dobrých 10-12 rokov dozadu. Ja som vtedy totižto aj si zakladal živnosť, ja som rozbehal vlastne fotenia a k foteniu v neovízii som sa dostal netradične, išiel som klasicky na vyšetrenie kvôli laserovej operácii oka, ktorú som absolvovať nemohol ako jeden z 10 ľudí, úspešný adept, pretože mám tenkú rohovku, takže hurá. Ale Mimi Záhorcová, moja vlastne lekárka, mi povedala, že teda by som bol taký smutný a že keď chcem, môžem sa aj pozrieť na výstavu oka, ktorá vtedy bežala v Eurovej. Bola to taká veľká modelová výstava, takže ľudia si mohli pozrieť veľký 3D model oka, rôzne zariadenia, ktorými sa operoval dokonca aj v Egypte. Úspešnosť operácie v Egypte pred veľa storočiami bola taká, že človek pochopiteľne oslepol. No a vlastne tie fotky vzali vtedajšiu PR manažérku, povedala, že Čiže vy ste to tam nafotili, tú výstavu? Ukázal som im teda tie fotky, ktoré som tam urobil a ona povedala, že či by som nechcel ísť vyskúšať si operáciu oka. Hovorím, super, tak začínam fotiť, hovorím, a hneď operáciu oka. Takže bol to trošičku taký mentálny cirkus, pretože za relatívne krátky čas ste museli v podstate zachytiť niečo, čo vám ani neprebieha pred rukami, ale pod rukami nejakého operátora. A laser sa nedá zachytiť. Aspoň teda myslím, v takýchto podmienkach sa nedá zachytiť tento medicínsky. Takže to bolo také moje začiatky, že neúspešná operácia oka, na ktorú som si musel počkať na 10 rokov, keďže už teraz mám implantovanú šošovku, už teraz som mohol podstúpiť operáciu. Takže do 40. roku života laser nie, potom vlastne implantácia vnútroočnej šošovky. No a som tu. Človek vlastne nikdy nevie, kde ho aká cesta navedie a vráťme sa k tomu fotografovaniu. Aké to je fotiť ľudí, ktorí idú práve na tú sálu, nazvime to vlastne, že operačná sála, lebo však prebieha istá operácia. Čo sa v nich odohráva, čo sa snažíte zachytiť? No, ako tí ľudia sú samozrejme vo väčšine prípadov takí dosť trošku vydesení, lebo idú mi niečo robiť v oku. Mierne nadrogovaní, ale teda ale nie, dajú vám len jednu maličkú tabletku na ukludnenie, rozkvapkajú vám oko niekoľkými druhmi kvapiek, ktoré v podstate úplne umrtvia ten povrch oka, lebo len ten je citlivý. Preto v minulosti vlastne, keď ľudia chodili na tie excimerové rôzne lasery, tak boli 3 dni v nemocnici, musel sa im ten povrch toho oka vlastne zhojiť. A to bolo to bolestivé, čo bolo, že čo nemali ľudia radi. Dneska tá medicína a posledný laser, tuším Visumax 800, ak teda už nepripravujú nejaký nový, cez zvládne operáciu za 7 sekúnd, všetko all in one a hotovo, bum, a idete a vidíte. To je úplne, že skvelé. A že to ani až tak neboli. No a čo tie emócie tých ľudí, aké je to zachytávať ich a nevadí im, že ste tam, alebo komunikujete spolu? Ako toto prebieha? Ako to cítite cez ten objektív? Keď som videl tých ľudí, tak vo väčšine prípadoch samozrejme vtedy to aj mali možnosť vlastne vyskúšať si tí ľudia, ktorí boli predtým na predoperačnej sále, rozprávali sa s ním, boli zvedaví, ako sa cítia. Tak mali všelijaké pocity. Jasné. Boli také, že aj sa tešia, aj majú trošku obavy. Ono predsa len ako mať, že vraj tie ruky v tom oku, ale ono to tak nie je. Žiadne ruky v oku nie sú. Tak boli takí trošku, že bojazliví, že vlastne ako to bude prebiehať, či to bude rýchle, ale presne vlastne celý ten priebeh bol tak neskutočne rýchly, či aj pri laseroch alebo vnútroočných implantáciách, že vlastne tí ľudia sa nespamätali a už boli vlastne vonku po operačnej sále a už odpočívali, relaxovali, že to bolo super. Počas toho, ako fotíte a ste fotili to zákulisie, prekvapilo vás niečo? Relatívne ani nie. Stretol som viac známych tvári, ktoré tedy v neovízii podstúpali rôzne typy operácií. A ja som to bral tak, že je to taká nejaká prírodzená súťaž, že človek, teda súčasť, že človek vlastne ide na tú operáciu, aby si dal niečo do poriadku. Vlastne s tým vedomím tam ide a vlastne aj sa teší a chce už mať po.
No a keď má po, tak je celý vytešený a vlastne presne tá emócia, že bojím, je zrazu, že super, tak je to celkom vtipné, ale za mňa môžem povedať, že nikto z tých ľudí, s ktorými som strávil v predoperačnej sále vlastne ten čas, kedy väčšinou relaxoval, lebo musíte mať zavreté oči, tak vám rozkapkajú oko, že keď sa potom pozriete na niekoho, keď som si všimol Maroša Kramara, tak to jedno oko, ktoré mu akorát operovali, bolo také potom rozkapkaním veľké. Áno. Takže pôsobíme trošku zvláštne, ale je to prirodzené a vlastne vtedy dobré oči zatvorené, kľudne relaxovať, odpočívať, prípadne počúvať nejakú hudbu cez telefón, keď môže mať slúchatka v ušiach a v podstate vy vodete na tú operačnú sálu. Už teraz to môžem povedať z operácie, z pohľadu vlastne, keď mňa operovali, tam to bolo bizarné v tom, že ja som vlastne skoro zabudol ísť na vlastnú operáciu, lebo som čakal na pacienta, ktorého budeme fotiť. Takže až mi sestrička povedala, že kde som toľko, že či už som prezlečený a teda, že ideme na sálu. Takže ja už som tam prišiel. Ten tým lekárov, ktorí tam sú, poznám. Môžem za nich dať ruku do ohňa, že naozaj... Tomuto som sa presne chcela dostať, že vlastne vy vnímate aj tú stranu lekárov, že akí sú. Sú super, sú veľmi empatickí. Primár Radovan Pivovarči vlastne ako jeden z prvých lekárov podstúpili laserovú operáciu, by dokázali tým pacientom, že nie je naozaj sa čoho obávať. On ma v podstate aj operoval, takže za tie roky už to bolo také skôr ako ísť naozaj s niekým na pivko, dať si a medzi tým. Tak. V podstate mi teda vybrali moju pôvodnú šošovku, implantovali mi novú a ako keby som mal povedať, že či som cítil nejakú bolesť, absolútne žiadnu bolesť. Jediná vec, čo tam bola, bol taký malinký, slabúčky, tupý tlak, ale to je úplne prirodzené, pretože vám vlastne manipulujú v tom oku, ale celé to bolo bezbolestné. Vlastne ste aj nevedeli, že kedy sa čo prebieha, ako čo pokračuje. Ja som to trošku vedel, ako to vyzerá, keď mi robili s okom, keďže som to aj videl fyzicky niekoľkokrát, ale hovorím, bolo to takisto veľmi rýchle. Ako na moje prekvapenie to fakt prebehlo veľmi rýchlo. Čiže bez stresu? Áno. Z môjho uhlu pohľadu sú tí doktori, alebo aspoň ja, keď som bola na tej operácii, veľmi profesionálni. Fakt je to tak, že operácia od operácie a oni ich nevykonávajú málo, majú tento prístup stále štandardne? Áno, pretože v podstate lekári v Neovízii, ktorí sú teda najviac poznám, či primára Pivovarčiho, alebo Mimi Záhorcovú, alebo Aďu Smorátkovú, pozdravujem týmto smerom, tak vedia, že ten pacient prežíva určitý stres. Je to pre ňoho niečo, čo nerobíte každý deň. Hej. To je ako keď nabúrate niekde za autom, teraz čo sa deje, čo mám robiť, čo mám podpísať, tak samozrejme je tam nejaká panika. No a vlastne títo lekári vedia, čo toho pacienta čaká, takže tá empatia tam je. Takisto aj vlastne ten tým, ktorý je na sále, všetci ľudia od vlastne sestričky, ktorá vám rozkvapkáva oko, až po inštrumentárku a ostatných, ktorí sú na sále, sú veľmi ľudskí. Takže tí, ktorí naozaj si že vyberú, nechcem teda robiť, že reklamu Neovízie, ale tak som v podcaste Neovízie a však a čo. Ja som spokojný, takže vôbec naozaj nemusia mať obavu, nech idú hurá do toho, keď majú možnosť si dať oči do poriadku, už teraz alebo kedykoľvek, nech to spravia. Ja som mal žiaľ vádu v oku, ktorú som mal od detstva. Keby mi zistili v 5. roku života, tak by som to oko mal také, že dokonale, ale tým, že tam boli nejaké problémy, objavil sa astigmatizmus, strabizmus, presbyopia, amblyopia, neviem čo všetko možné. Tak presne viem, o čom hovoríte. Sa to nalepí, no a do toho ešte samozrejme začínajúci sivý zákal, tak tam dokonca pri sivom zákale je úplne super, že vám vlastne tú operáciu preplatí vlastne poisťovňa, čo je úplne že výborné. Váš životný príbeh je tiež celkom zaujímavý. Hovorili ste, že ste začali fotiť tak približne pred 10 rokmi. Hej? A potom sa čo dialo s touto kariérou? Pretože nastali nejaké zvraty aj kariérne, aj životné. V podstate to bolo také natruc. Akurát keď sa mi začalo dariť, tak moje už teda bývalé manželke diagnostikovali závažné ochorenie, nevyliečiteľné a vlastne vtedy to začalo tak nejak ísť takým domino efektom dole. Pretože človek sa snaží tomu druhému pomôcť a v podstate je bezmocný, keďže sa jedná o nevyliečiteľnú chorobu, tak riešite, čo robiť, ako robiť. V podstate, keď som sa to dovedel, že vlastne čo je, tak som mal, tak dobre, no tak s tým nejak budeme žiť. Ale psychiku vám to proste naruší, akékoľvek ochorenie, je to vidno pri rôznych rakovinách, ktoré majú ženy, napríklad či už ide o prsník alebo niečo iné, čím si prechádzajú, ako ich to strašne zaťaží. Toto sú emócie, ktoré človek ťažko dokáže spracovať a nie to ešte vlastne ten ďalší človek má takým psychickým spôsobom zviazané tie ruky a nevie tomu druhému pomôcť.
Vieš, že sú nejaké lieky, ktoré utlmia chorobu, alebo teda to ochorenie, vie s ním človek normálne žiť, ale psychicky vás to zaťažuje. My sme vlastne vtedy plánovali mať drobca, no a vlastne toto ochorenie to znemožnilo. No a na to sa nazbierajú ďalšie problémy, strata nejakých projektov, nejaká tá finančná istota, takže aj tie finančné problémy do toho potom prišli. No a nejako to potom celé skončilo potom tým, že prišlo teda k rozvodu. No. Ako človek, ktorý zažíva takéto náročné obdobie, a teraz to už možno s odstupom času viete povedať, vie práve v tých dňoch pokračovať ďalej? Čo vás, ako sa hovorí, držalo nad vodou? Fúha, to by som povedal skôr možno, že taký nejaký pud seba záchovy. To sa v podstate objavilo aj počas covidu, kedy mi zo dňa na deň padali objednávky. Hlavne tým, že ja som sa pohyboval v prostredí viacej tom eventovom. A ste si hovorili, nie, ja to dám, to zvládnem, mám nejaké peniaze ušetrené, ten covid napríklad tiež nebude trvať dlho, no a vlastne tá druhá vlna to nakoniec naplno rozvinula. Ja sám som mal potom covid, takže zase som prišiel nejakú finančnú istotu na tie ďalšie 2-3 mesiace. No a vlastne potom už keď to tak nejak celé bolo, že super, že už to je, už to zrazu Havinovi zistili mastocitom, čiže agresívnu formu rákoviny, musíme sa s obsíkom rozlúčiť. No a vlastne všetky takéto situácie, ono toho samozrejme bolo viacej, nechcem deprimovať poslucháčov, tak vás to položilo, psychicky vás to zbombardovalo. Úplne najhoršie to bolo, keď som bol darovať krvnú plazmu, tak som sa zrazu ocitol v bezvedomí. No a to bolo asi také obdobie, kedy som si povedal, že toto nie je dobré. A vtedy som začal upadať do depresí, do úzkosti. Už som si hovoril, že ani to fotenie nemá zmysel, že človek stále niečo začne, zase sa niečo pokazí, zase niečo prídem. Veľmi ťažký bol aj ten rok, keď vlastne ženy diagnostikovali ochorenie a moja mama vlastne v ten rok skončila na ARS s problémom s plúcami, že skolabovali plúca. No a vlastne v tom období som prišiel o ďalší projekt. Takže ono sa to tak krásne nabalí a ľudia hovoria, ako to, že si sa nezbláznil. No skoro áno, ale v určitom období si jednoducho poviete, že niekde niečo je, že proste idete dopredu. On ten život vás rozbombarduje. Ono to nie je také jednoduché a dôležité sa nedať. Nebolo to úplne ľahké, to ako priznávam naozaj. Ale po určitom čase som si povedal, že musím proste ísť dopredu. Budú ma raz potrebovať rodičia, ktorí majú tiež vlastné zdravotné problémy a hlavne aj ja chcem už konečne bývať v nejakom malom vlastnom dome, aj keď to bude kontajner, mne to je jedno. Takže som sa teda nejako nedal a vlastne v tom roku 2022, ktorý bol taký naozaj náročný pre mňa, už po tom covide, keď to malo byť všetko také krásne, pekné, tak vtedy sa ešte toto pridalo. Tak som doslova do písmena som si povedal, že začnem s tým životom niečo robiť. A? No, tak som začal, takže v podstate som sa mentálne ukludnil tým, že som si založil licenciu cez bod, čo bola asi nenormálna vec, ktorú neviem doteraz pochopiť. Ale človek niekedy potrebuje akoby nejakú istotu. No, takže hral som sa trošku po večeroch na taxíkara, vyjazdil som si hlavu. Tým, že poznám mesto, tak ako rodený Bratislavčan nemal som problém s týmto, rád jazdím. A samozrejme, že som vozil dokonca niektorých mojich klientov, takže veľa razy naozaj prišlo na zaujímavé diskusie. Popri tom som fotil, všetky peniaze, ktoré som vlastne odjazdil, tak som zainvestoval do rozvoja fotokútiku, ktorý mám na eventoch teraz, do nákupu novej fototechniky, takže bol to taký môj taký reštart. Vznikol mi vtedy v hlave taký jeden názov, ktorý som si začal budovať a s ktorým vlastne budem do budúcna aj pomáhať trošku tomu detskému sektoru, tým deťom, či už na onkológii, alebo deťom so sklerózou multiplex, alebo možno detskému kardiocentru, idem, ako sa mi ten projekt podarí rozbehnúť, tak podstatou vlastne toho je, že z každého toho fotenia, ktoré prebehne, prosím toho fotokútiku pôjdu určité peňažky vždy na niektoré deti. To je taká moja nosná myšlienka. Aj k tomu sa dostaneme určite. Čiže ste jazdili Boltom. Ono Bolt je len aplikácia. No alebo teda, dobre, robili ste taxikára a čo boli tie ďalšie kroky? Lebo niekedy ono, keď človeku je možno ťažko, paradoxne rád počúva aj príbehy ľudí, ktorí zvládli svoje ťažoby. Tak ako to išlo ďalej? YouTube je toho plný. Tam je strašne veľa videí o tom, ako ľudia napríklad, im lekári povedali, že nebudú chodiť. Ujo začal cvičiť jogu, bývalý vojak, ktorý mal problémy s nohami
a dal sa dokopy. Motivovali vás aj takéto príbehy v tejto Určite dobe? som si pozerával, ale veľmi rád mám rôzne športové filmy, napríklad Spomienka na Titánov. Bolo to samozrejme v inom období. Alebo sú to možno filmy so športovou témou, kde ľudia naozaj sa musia vzoprieť takémuto úsomu, že nedá sa. Dá sa. Je to ťažké. Človek si to nevie predstaviť, povie, ale veď ja mám problémy, ale veď ja musím toto, stále výhovorky, ťažké životné situácie. Nie je zlé si raz za čas aj poplakať, ale potom akože tak nejak sa postaviť a ísť ďalej. Tak, no ťažko bolo, keď som napríklad išiel vonku po ulici a videl som niekde bernského salašníckeho psa, lebo ja som mal berňáka, volala sa Eli, bolo to zlatičko, ktoré malo 10 rokov, čo je výborný stav na bernského salašníckeho psa. Sú to psíky, ktoré žiaľ na tú rakovinu sú náchylné. Takže boli obdobia, kedy som zbadal šteniatko a hovorím si, že no a slzy na kraji a hovorím moje ňuňu a jedno s druhým. Takže áno, ale záleží veľmi silné od povahy. Dôležité, aby mal človek okolo seba priateľov, aby nedržal veci v tajnosti. To je napríklad to, čo som ja robil počas choroby mojej manželky. Ja som sa od určitého momentu izoloval, nikomu som nič nehovoril. Segregoval som to. No a toto boli vlastne tiež prvky, ktoré tomu človeku nejakým spôsobom ublížia. Tiež, keď má človek možnosť vyhľadať nejakú psychologickú pomoc, je to super. Ja viem, prečo veľa ľudí psychológov nevyhľadalo psychiatrov. Ono ide to strašne do peňazí. V tomto smere by sa malo niečo robiť, aby naozaj napríklad ľudia mali trebárs psychologickú pomoc preplacenú zo zdravotného poistenia. To bolo úplne výborné. Absolútne súhlasím. A po týchto rokoch, ktorými sme si hlavne prešli, takže niekto má možno problém to, že rozišiel som sa s frajerkou. Ale to je jedno, pretože žiaden problém nie je väčší alebo menší. Niekto ho zvláda lepšie, niekto horšie, ale tú pomoc by mal dostať. Určite áno. A niekedy sa hovorí, že keď človek zvládne alebo prežije nejaké ťažké obdobie, tak s odstupom času sa naň pozrie a povie si, ale veľa ma to naučilo. Máte aj vy toto vo svojom živote, tento moment? A ak áno, čo vás to naučilo? No ja som sa spamätal v podstate niekedy pred 2 rokmi, že teda život sa nekončí, nie je to také zlé a ešte mám stále pred sebou, mám 42 rokov, 42,5 za chvíľu. 1000 rokov života pred sebou. Takže proste človek si v živote môže začať plniť sny aj v 40-ke, niektorí aj v 50-ke. Minule som mal klienta a sme sa rozprávali, mi hovoril, ja som začal 49 na novo. Nech sa páči, lepšie ako nikdy. Vždy sa to dá, netreba si povedať, že ja som zlý, pochybnosti nás ubíjajú. Ukazujú nám zlý smer, zlú tvár a hovoria nám, že my nie sme tí dobrí a teraz už to nebude dobré a teraz bude len všetko zlé, tak na čo sa snažiť. A práve to je ešte možno tá motivácia ísť viacej dopredu. Že dobre, bolo zlé obdobie, jasné, môže byť ešte horšie. A teraz čo, rozsypem sa, rozplačem sa? Samozrejme. Počas obdobia covidu som sa dostal aj do finančných problémov. Veľa ľudí predávalo firmy, prišli o majetky a tak ďalej a tak ďalej. Mne sa stalo tiež to isté, keď som musel predať objektív. No štvalo ma to, bolo mi z toho zle nedobré, frustrácie jedno s druhým. Ale čo ďalej? Povedal som si a vlastne ešte počas covidu som stretol režisera Nikitu Slováka. Robil posledné podujatie na Hviezdoslavovom námestí. Bolo sa to pre robotníkov kultúry, to bolo venované to podujatie, kde známe tváre z televíznej obrazovky, divadiel, športovci, dokonca aj lekári, ktorí pracujú pre deti. Celý deň jazdia na bicykloch, prípadne skútroch, ale aj autách, keď musia ísť ďaleko. Roznašajú certifikáty, ktoré si ľudia zakúpia a všetky tie peniažky sa použijú vlastne pre rôzne deti, ktoré majú veľmi závažné diagnózy. Áno. A tieto peniažky sa teda darujú, nakúpia sa rôzne pomocky a vlastne uľahčí to tým rodinám život, čo je fantastický projekt a som veľmi rád, že môžem na niektorých takýchto projektoch participovať. Čiže to bola jedna z motivácií, že keď sa mi podarí cez toto obdobie prejsť, tak ja budem tiež pomáhať ďalej? Ono to už bolo dávnejšie, ja som sa stal aj darcom kostnej drene, ja som sa zbláznil v podstate počas obdobia covidu, že som hľadal také rôzne cesty, čo robiť, ako trošku uvoľniť aj tie myšlienky, napríklad ja som mal vtedy dlhé vlasy, tak ja som tie vlasy daroval cez prvý Vystriaj sa Slovensko. Oni neboli až tak dlhé. Sú ľudia, ktorí majú dlhšie vlasy, ale v podstate bolo treba sa zbaviť tých vlasov, ktoré som mal počas toho obdobia, ako bola žena chorá, keď sme boli v tom vzťahu, tak ja som sa vtedy o seba tak nejak nestaral. By som povedal, že fyzicky som nebol taký atraktívny, ako som teraz
Teraz sa mám ako zasmiať, že haha. No, ale však je pekné, keď si niekto myslí, že mu to svedčí. Ja si sám zo seba veľmi rád doťahujem, cítim sa potom lepšie, človek by si mal zo seba sem tam urobiť srandu, nebral by sa tak vážne. Koniec koncov aj v tých náročnejších časoch asi ten humor je takým liekom. Veľmi. Že? Ja mám napríklad veľmi rád filmy Adama Sandlera a jeho produkčnej spoločnosti Madison Production. A to boli filmy, ktoré v ťažkom období ma celkom dosť rozptýlovali a prinútili ma mysleť sem tam na niečo iné. Ja sa vždy pýtam k záveru tohto podcastu, že čo je podľa vás na tomto svete dobre vidieť, keďže tak sa volá aj ten podcast. A môže to byť absolútne hocičo od celkom konkrétneho až po niečo abstraktné. Takže otázka znie, čo je na tomto svete podľa vás dobre vidieť? Čo je dobre vidieť? Svoju dobrú stránku samého seba. A je dobré vidieť, ale aj vedieť pomáhať druhým ľuďom, pretože vás to nielen robí lepším človekom, máte zo seba lepší pocit, ale hlavne druhí ľudia sa majú vďaka tomu lepšie. To je úplne že super. Takže aj vďaka novému oku môžem stále pomáhať. Múdro. Tak ja vás teraz uvoľňujem, že nech môžete ísť ďalej. Ďakujem. Toto robiť, toto všetko, o čom ste mi porozprávali. Ja ďakujem vám, bolo mi cťou, pekný deň. Takisto, pekný deň prajem.